prvom rade si chybu zistíme na diagnostike pomocou VCDS-ka, kde nám presnejšie povie, že kde je tá chyba. Vybrať jednotku. ABS brzdy. Pamäť závad. Tu nám pekne ukázalo ABS snímač otáček kola vzadu vlevo. No, tak, a ideme. Zdemontoval som si zadné ľavé koleso, strmeň, kotúč, držiak strmeňa. No a tu pekne sa nám ukázalo snímač ABS, tento snímač, ložisko. Na ložisku máme magnetický krúžok, ktorý nám hlási. A tu pekne vidíme, že nie vždy musí byť chyba v ABS snímači, ako to hlási diagnostika, ale tu máme chyba magnetický krúžok. Odhnil, odletel. Čiže výmena ložiska, poskladať, vymazať chybu a musí to ísť.